Program Junior je komplexný program na pestovanie a využitie orecha čierneho. Program zabezpečuje dodávku vhodných sadeníc, ako aj odovzdávanie skúseností z pestovania a využitia orecha čierneho. Popularizáciou orecha čierneho sa nám podarilo dostať do povedomia pestovateľov všetkých skúseností, ktoré máme z pestovania na plantáži, samostatne stojacich jedincov, ako aj pestovanie v lese. Musíme sa včas rozhodnúť, na aké využitie chceme pestovať orech čierny. Podľa toho musíme voliť hustotu výsadby. Ak nevieme, tak prvé roky pestujeme podobne. Až v 8. roku v závislosti od intenzity rastu, keď dochádza k spojeniu korún, pristúpime k prerieďovaniu. Prebierku realizujeme v zime, režeme hlavne slabšie jedince a snažíme sa dodržať plánované rozostupy stromov. Až tu sa začína líšiť postup pri pestovaní. Je možné aj lesnícka výsadba, keď už po 2. roku a intenzívnom raste opustíme výsadbu a ponecháme ju ako neregulovaný les. V prípade, že sa chceme zamerať výlučne na pestovanie orecha čierneho na kvalitné rezivo, musíme pravidelne čistiť kmeň, odstraňovať konáre do maximálnej hrúbky 25 mm. Tento kmeň, ktorý je bez hrčí, je možné predať na divu, avšak musí dosiahnuť minimálnu dĺžku 250 cm. Cieľom je dopestovanie minimálne 800 cm čistého a rovného kmeňa. Orech čierny je drevina s farebne odlišným jadrom. Jadro je červeno-hnedé až tmavo-fialové. Biel je úzky, spravidla 3 cm. Naparovaním sa jeho farba zjednocuje. Drevo orecha čierneho je polkruhovitými, pôrovitými cievami. Jeho hustota je 660 kg na meter kubický, tvrdosť 72 MPa a modul pružnosti 12741 MPa. Je dobre opracovateľné, nekriví sa, jeho cena neustále rastie a predstavuje v kategórii 2 a 3 akosnej triedy 1 a 5 krát vyššiu cenu ako najkvalitnejšie drevo. V prvej triede je cena individuálna a záleží na dohode medzi kupujúcim a predávajúcim.